Aj 9. mája už máme pripravené aktuálne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Predsednička Národného zhromaždenia Ana Brnabičová dnes povedala, že návšteva čínskeho prezidenta Xi Pinga v Belehrade poskytuje ďalší impuls pre zlepšenie vzťahov medzi Srbskom a Čínou a je presvedčená, že po tejto návšteve počet čínskych investorov v našej krajine ešte vzrastie. Pozitívne ohodnotila impresívne prijatie čínskeho lídra a vzájomné porozumenie, ktoré je spoločnej budúcnosti. V ďalšom období by sa spolupráca mala zamerať aj na oblasť technológie, biotechnológie, umelej inteligencie, investície do fabriky na výrobu vagónov a vlakov, ktorá by pre Srbsko mala obrovský význam, lebo celý svet sa vracia k železničnej doprave. Na záver dodala, že táto návšteva posilnila tri stĺpy medzi dvoma krajinami a to sú politika, ekonomika a technológia. Na dnešný deň 9. mája pred 79. rokmi nacistické Nemecko vyhlásilo kapituláciu, čím sa oficiálne skončila druhá svetová vojna v Európe. Odvtedy sa tento deň pripomína ako deň víťazstva nad fašizmom. Predstavitelia subnoru obce Stará Pazova, Sriem a lokálna samozpráva si pripomenuli tento deň tak ako zvyčajne kladením vencov na pamätník v centre Starej Pazovy. Predseda Subnoru Blagoje Jekyč sa prítomným prihovoril so slovami, že nikdy nesmieme zabudnúť na obete vojny a tento dátum si treba pripomínať každoročne. Vo vtedajšej Jugoslávii zahynulo vyše 1 700 tisíc ľudí, medzi nimi 300 tisíc vojakov a vo vojne bojovali aj staropazovčania. 9. maj sa zaznamenáva aj ako Deň Európy, kedy sa pripomína vlajka, hymna a jednotná mena euro, ktoré sú symbolom Európskej únie. Práve 9. maja v roku 1950 Robert Schumann prezentoval svoj návrh na vytvorenie organizovanej Európy, ktorá bola podľa neho nevyhnutná na udržanie mierových vzťahov. Schumannova deklarácia sa považuje za začiatok budovania Európskej únie. Ráno okolo 3. hodine v dedine Martince pri Sriemskej Mitrovici v rodinom dome vypukol požiar, pri ktorom o život prišli dve ženy, potvrdila polícia a uviedla, že požiar vznikol následkom výbuchu plynovej fľaše. Na hasení požiara sa podielali príslušníci oddelenia pre mimoriadne situácie Sriemska Mitrovica a oheň lokalizovali okolo 5. hodiny ráno. Príslušníci ministerstva vnútra chytili v Bačkej palanke 16-ročného mladíka, ktorý je podozrivý, že napadol učiteľa strednej technickej školy. Vyšetruje sa podozrenie, že v útorok na chodbe školy, ktorú v minulosti navštevoval, napadol 65-ročného učiteľa a spôsobil mu ťažké zranenie. Maloletý mladík bude v zákonej lehote predvedený pred sudcu pre maloletých na vyšší súd v Novom sade. Dom zdravia Dr. Jovan Jovanovič z Maj dnes na námestí Zorana Dindiča organizoval akciu pri príležitosti Medzinárodného dňa babíc, ktorý bol 5. mája, a Medzinárodného dňa zdravotných sestier, ktorý sa bude oslavovať 12. mája. V pripravenom stánku si občania mohli nechať zmerať tlak, cukor v krvi a mohli sa porozprávať o svojom zdravotnom stave. V Srbsku v systéme zdravotnej starostlivosti pracuje okolo 120 tisíc zdravotných pracovníkov. V Dome zdravia v Starej Pazove je okolo 200 zdravotných sestier a technikov, ktorí sa denodene starajú o pacientov a za to im patrí úcta a vďaka, ktorú by verejnosť mohla prejaviť nie len počas Medzinárodného dňa. Oznámenie ohľadom postreku proti komárom. Zajtra sa bude konať postrekovanie zo zeme proti larvám komárov, a to na území celej obce. S týmto postrekom sa začne o 8. hodine. Používať sa bude preparát Pyriprox, ktorý nie je nebezpečný pre včely. Opatrenie proti komárom sa bude vykonávať v starej pazove, novej pazove vojke, krneševciach, a to pri vodných plochách, kanáloch a močiaroch komunálny podnik Čistoča Stará Pazova oznamuje občanom, že aj tohto roku organizuje pravidelnú akciu vynášania nadrozmerného odpadu z domácností. Riadiť sa budú týmto harmonogramom. V sobotu 11. mája sa nadrozmerný odpad bude vynášať z Novej Pazovi, Vojky a Krneševiec. O týždeň neskôr 18. mája z Podunajska, teda Surduk, Belegiš, Nové a Staré Bánovce. V sobotu 25. mája príde na rad Stará Pazova a Golubince. Z podniku pripomínajú, že pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, menšie i väčšie spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne a nepatrí tu stavebný odpad kamene, tehly či piesok. Odpad treba vyniesť pred svoje domy v piatok večer alebo v sobotu do 7 hodiny ráno. Zajtra podvečer v divadle budú svoj veľký deň oslavovať zamestnanci, žiaci a priatelia základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. O 18. hodine tu začne program pri príležitosti Dňa školy. Táto škola bola založená v roku 1770, hneď ako sa do tejto oblasti pristahovali prví Slováci. Predná časť terajšej budovy bola postavená v roku 1833, prístavba v roku 1950 a telocvične a niektoré kabinety v roku 1980. Meno po hrdinovi Jankovič Melíkovi nosí táto základná škola od roku 1959. Zajtra o 18.00 si môžete prísť pozrieť kultúrny program, ktorý pripravili žiaci so svojimi profesormi v stupie voľný. Temeríne sa v dňoch 15. až 17. mája bude konať 66. ročník Festivalu divadelnej tvorby detí Vojvodiny, kde sa predstavia tí najlepší, ktorí sa zúčastnili na oblastnej prehliadke detskej divadelnej tvorby Sriemu v Petinciach. V Petinciach sa zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka predstavili dva súbory, jeden s muzikálom Koza Rohatá, ktorý je v srbskom jazyku a druhý s hrou Veveričky v slovenskom jazyku. Medzi odmenenými boli aj herci a režisér, zo spomínaných hier odmenu za najlepšiu réžiu získali Anička Balážová, Andrá Dvornická-Machová a Marta Majorská za muzikálko za Rohata, ktorý postúpil na pokrajinskú prehliadku. Ďakovný list dostali režiséri hry Veveričky, Ivan Ječmen a Aleksandr Materák. Diplom za najlepší herecký výkon získala Lea Jašová za stvárnenie Kozy Rohatej. Ďakovný list udelili aj Márii Grbičovej za postavu Verony v hre Veveričky. Šachový zväz Srbska ocenil za snahu a úsilie 14 mladých šachistov. Medzi nimi je aj staropazovčanka Sára Míčová. Ceny sú časťou programu pre mladých, ktorý organizuje zväz šachistov a ide o financie, ktoré sa využívajú na účasť na turnajoch, na cestovanie, ubytovanie, vstupné až po trénerskú činnosť. Sára Míčová získala už početné ocenenia na turnajoch v Srbsku aj v zahraničí. Má tri tituly ša šampiónky Vojvodiny, jeden titul majsterky v konkurencii kadetov a na nedávnom 17. kadetskom mládežníckom festivale šachového zväzu Srbska v Paračine získala tri medaily. Hádzenárky mladosti prehrali s družstvom Vojvodina v Novej Pazove v poslednom kole play-outu Superhádzenárskej ligy. Výsledok 26-29. Napriek prehre si novopazovčanky udržali pozíciu v elitnej lige, kde budú mu súťažiť aj v budúcej sezóne. Za najlepšiu hráčku zápasu bola vyhlásená pivotmanka Vojvodiny Milica Bachunová a najviac gólov 10 dala jej spoluhráčka Nataša Tetkovičová. Z našej mladosti najlepšími hráčkami boli Nikoleta Lazar, ktorá dala 7 gólov a Jovana Čazičová 6. Piatok v starej pazove polooblačný, rovnováha medzi oblačnými aj slnečnými intervalmi a teploty v rozmedzi od 10 do 21 stupňov. Mierny vietor zafúka priamo z východu. Aj ďalšie dni podobne polooblačno s maximálnymi hodnotami na teplomery do 23 stupňov. Pred záverečnou zvučkou ešte pohľad do meninového kalendára. Pri dnešnom dátume je zmienka Deň víťazstva. Zajtra má meniny Viktória. Štvrtkové správy končia a v rovnakom čase sa prihlásime aj v piatok.